Mimovládny sektor je naozaj ten sektor, ktorý sa najviac aktuálne zneužíva na lobovanie, na zmeny v politických rozhodnutí. Na konci dňa niečo podobné konštatuje aj Dvor auditorov Európskej únie, ktorý presne toto poznamenal, že tak priamo v Európskej únii Európska komisia využíva mimovládny sektor, nalieva do ňoho miliardy, aby loboval iné inštitúcie Európskej únie, napríklad aj Európsky parlament, aby prijímal rozhodnutia, o ktorých sú oni presvedčení, že sú správne, napríklad tá zelená politika. Náš návrh zákona nič nezakazuje a nič neobmedzuje mimovládnemu sektoru. Jediné, čo od nich žiadame, je transparentnosť a žiadame od nich menšiu transparentnosť. Zvyšuje to mieru administratívy. Áno, pre mimovládne organizácie, ktoré narábajú s viac ako 1 000 000 slovenskými korún, teda viac ako 35 000 eur. Bol v Česku aktuálne odsúdený človek, ktorý sa tváril, že zbiera financie pre Ukrajinu na pomoc Ukrajinu na 5,5 roka, pretože spreneveril 1 000 000 eur, alebo teda milióny českých korún. Bol. Máme podozrenia, že sa takéto niečo dialo aj pri 16 miliónovej priamej dotácie, ktorú dostala nadácia otvorenej spoločnosti. Máme. Mňa rovnako mrzí, že je to mimovládna organizácia Liga za duševné zdravie, pretože vám poviem, že keď som si čítal tú výročnú správu, to je 170 strán. Na 169 stranách máte exkluzívne všetko popísané. Fotky, kde boli, čo robili, dokonale, presne tak, ako si to my predstavujeme, klobúk dole pred nimi. A potom tam máte zrazu projekt za 2,2 milióna, kde je v jednom maličkom odsečiku napísané, že spravili sme 900 festivalov, 1200 športových podujatí a 9000 podporných skupín. Pani Mesterová, v tom príklade dotácie, o ktorom sme rozprávali, o tej 16,9 miliónovej dotácii, ktorú rozdelila nadácia otvorenej spoločnosti, 46 subjektov, ktoré pobralo 2,2 milióna, nevydáva ani len výročnú správu. Toľko k tej transparentnosti. Chcem povedať, z tejto debaty sa odvádzam jedno veľké poučenie. Progresívne Slovensko ide čisto v línii Olano a Igora Matoviča a rozpráva tu iba o kriminalizácii Smeru, pretože s nami inak nevedia bojovať. A po druhé, ďakujem pekne. A po druhé, celý tento zákon by som zmotnil v jednej jedinej vete. Príjmame ho preto, aby sme tu za 5, možno 10 rokov sa tu neobjavilo ďalšie video otca pána Šimečku, ktorý nám povie, že bez takých a takých financií od takého a takého oligarchu by neporazili štvrtú vládu Roberta Fica. Toto tomu zábrať. Náš základný problém je, že mimovládne organizácie tvária, že robia charitu. Hej? Ako si predstavujem ja charitu, je, že ďakujem, že mi neskačete do reči, je, že keď sa štát rozhodne dať 50 000 na nejaký projekt, ktorý si napríklad pripraví máma pána Šimečku, tak si neočakávam, že 35 000 z tých 50 si vyfaktoruje do vlastného vrecka. A spolu so svojou kolegyňou, hej? To podľa mňa nie je charita. K tomuto zákonu, ku ktorému vraj teda údajne neprebieha žiadna diskusia, sa vyjadrili absolútne všetci. Od Národného strediska pre ľudské práva, cez expertov OSN, cez Európsku radu Európy, cez Európsku komisiu, Via Juris. Všetci si k tomu povedali názor a výsledok je, že prišli s nálepkou na ústa a povedali nie ruský zákon. K vašej otázke tej byrokratickej záťaži pri výkaze transparentnosti sa bavíme o jednom šablónovom formulári, ktorý budú musieť vyplniť a pri žiadostiach podľa zákona 211 infozákona sme sa dohodli aj so stranou Hlas, predložilo sa pozmeňovací návrh, ktorý sa navyšuje, že sa nemôžete dopytovať na dotácie, ktoré sú menšie ako 3 000 eur, respektíve ak v úhrne za rok mimovládna organizácia nezískala na dotáciách viac ako 10 000. Vtedy to znamená, že naozaj že chránime tie malé, obyčajné, štandardné mimovládne organizácie od akejkoľvek, čo je len byrokratickej záťaže. Ja tu opäť zopakujem, že nič nikomu nezakazujeme a nič nikoho v ničom neobmedzujeme.